Symbolom Piešťan už dávno nie je iba barlolamač, ale aj čajky, alebo všeobecne vtáky. Vodná nádrž Slňava je chráneným vtáčim územím, nielen vďaka vtáčiemu ostrovu, ale aj vďaka lokalite nazvanej Výsadba. A práve tu sa chystáme byť vtáčikom tak blízko, ako nikdy predtým. Piešťany a Slňava, takisto široké okolie, je známe tým, že je tu jedna z tých ťažných ciest vtákov, ktoré odlietajú zimovať do Afriky a do teplých krajín. My to využívame a preto sme tu zriadili vtáčie územie, ktoré vlastne má asi 2,7 hektára a vtáky tu nachádzajú potravu počas tejto migrácie. Využívame to na kružkovanie týchto vtákov, aby sme vedeli, kam zalietajú zimovať. Naťahujeme japonské ornitologické siete. Pri ťahu kružkujeme vtáky, ktoré odlietajú buď do zimovísk a vlastne v lete začíname kružkovať vtáky, ktorí nám vyleteli z hniezd. Takisto sa vtáky vážia, aby sme vedeli, či sú pripravené na taký dlhý let, koľko gramov tuku majú vlastne, lebo keď sú vtáky podvyživené, tak ťažko prežijú tento namáhavý let do zimoviska. Týchto vtákov sa tu za túto dobu zakružkovalo asi 400 tisíc. Vidíme chyteného trsteniarika bahenného. To, že tu hniezdia, je vlastne doklad toho, že sa nastáva oteplovanie. Pretože tieto trsteniariky hniezdili iba v Maďarsku, na juhu, a postupne postupujú severne a v našej lokalite sa objavili pred 5 rokmi. Tento trsteniarik, ktorý sa práve chytil, má krúžok. Ten krúžok je však náš. Keď sa objaví cudzí krúžok, tak posielame hlásenia do toho štátu a dostávame po určitom čase spätné hlásenie, kde vidíme, koľko kilometrov preletel, koľko mu to trvalo. Tento trsteniarik sa dneska chytil už po druhý krát. A nakoľko sme ho skontrolovali, tak môžeme ho znovu vypustiť na slobodu. Tu vidíme rybárika riečneho, ktorí sú typickými vtákmi vodných plôch. Vlastne oni si robia hniezda, že si vykopú takú dieru, dutinku do brehu hlinitého, ktorá je dlhá, hlboká až 1,5 metra až do 2 metrov. A na konci vlastne tejto chodby majú kotlinku na hniezdenie. Každoročne sa tu vlastne zakružkuje takýchto krásnych vtákov, ktoré sa ľudovo volajú lietajúce drahokamy, okolo 100 až 120 kusov. A môžem povedať takú zaujímavosť a perličku, že jeden rybárik, ktorého vlastne kružkoval môj kolega, k nám zaletel z Piešťan až na ostrov Malta. Bolo to asi 1500 kilometrov a túto trasu prekonal za 32 dní. Chodím tu často a chodím tu s mojim detkom, lebo môj detko je ornitológ. Poznám veľa vtákov a najmä sa mi páčia asi kukučka sa mi páči, síkorka veľká a rybárik riečny. Teraz mám v rukách Slávika a je to najkrajší spevák, ale vzhľadom nie je až tak pekný. Ešte to máme penicu čiernohlavu. Je to u nás jedna z najhojnejších peníc a poznáme ju podľa tej čiernej hlavy. Akurát, že samček ju má čiernu a samička má hlavu takú hnedú. Pekne spievajú, takisto to je, dá sa povedať, najkrajší spevák po Slávikovi. Môžeme jej darovať slobodu. Areál bol vybudovaný umelo, nachádzal sa tu iba štrk a vlastne s Williamom Kubánom sme vysadili túto výsadbu a momentálne ja pôsobím v tomto areáli už 50 rokov.
Nakoľko táto rezervácia zo zákona nemala prístup pre verejnosť, tak sme vlastne začali poriadať ornitologické prednášky. Ornitologické prednášky sa konajú vždy na pokraji rezervácie, aby sme vlastne nenarušili ten beh tejto rezervácie. Účastníci prednášky vlastne, keď pozerajú na siete, ktoré sú natiahnuté rovno pred nimi, a zblízka si môžu pozrieť, ako ten vták vyzerá, a samozrejme púšťame ich z našich rúk na slobodu opäť.